Zoznámte sa s Rogerom, psím rebelom. Stará sa o svojich túlavých kamarátov. Ale navoňaný maznáčikovia ním pohrdá. Som krásny ako obrázok. Sú zvrátenejší, ako som si myslel. No robopolícia je mu stále v petách. Mám ťa! Len snívaj, plechový slivák. Máš právo nevypovedať. Ale nekalé sily čoskoro obrátia Rogerov život úplne na ruby. Dávam vám hodinu na to, aby ste opustili mesto. Mamma mia! Jasné, že na mňa zabudli. My sme túlavé zvieratá ako on. A keď ľudia odišli, musím prísť na to, čo sa deje. Ideme všetci. Sme spolok domácich miláčikov. Maznáčikovia sa museli stať hrdinami. Cesta do robosveta je nebezpečná. To je zlá správa. Vydajte sa s Rogerom, Bell... Tu máte! Vy smradlavé hrdzavé plechovky! Volterom... Rýchlosť je moje druhé meno! Sophie... To bola zábava. Ronaldom... A prehnane priateľským robotom Bobom zachrániť ich mesto. Musím ťa silno objať. Radšej si dotiahni skrutky, kamoš. Už čoskoro? To bude bez obojkov. Super maznáčikovia. V kinách od 6. februára.